zahrajeme a poviem tam tvoje reálne meno. Môžeš. Dneska si zahrajeme s môjim bratrancom Matejom. Pozdrav, Matej. Čau. Takže Chuť natočiť 2 videá naraz áno. za deň. Rodili sme sa. Lebo sme sa nudili, tak sme si povedali, že sa natočíme 2. Dobre, tak poďme. Okay. Yeah. No, tak dobre, išiel s nami, ale... No. No, vadí. Bude lepšie, keď je ich na... Jaj. Ale toto, napíšte do komentáru, keď by... aby sme spolu hrali Minecraft. Lebo u mňa som videl, že jak som ja hral Minecraft, že to dostalo veľa views. A? Len my 2 potom, keď vidím. Okay. Takže mě zajímá, že či chcete ešte nás vidieť a budeme hrať Minecraft. Ja som, moje najlepšie kolo bolo 10. shift. Moje najlepšie kolo bylo 7. No, Alebo 5. dobre. Matej, víš čo, ja som niekedy hral s tým Anomalenským. Však s tebou som hral, ne? A mňa zabil ten Anomalak. Áno, pamätám si. Dobre, ja toto urobím, Paťko, môžeš tam byť. Okidoki. Som ready. Kamera offline. Okay. Jaj. No. Takže ešte som vám chcel povedať, že aby ste mi prosím dali like a subscribe na môj like a odber na môj kanál, lebo chceme dosiahnuť 100 odberateľov. A mne prosím dajte like a odber. Odporúčujem Matejovi. Som strašne rád za každý odber a like. A ja som rád, lebo ja som akurát čo prvýkrát natáčať a vy ste ma strašne podporovali. Až tak, že som dali v 35 odberateľoch. A ja som v 19. No. Idem. Niekto čaká. No, postav sa. Jo. A. Ale som mám si vyvinú telefónne číslo. Čo? Vyvinú telefónne číslo. Čo mám zverejniť telefónne číslo? Mňa zaujíma, či to mi vôbec zavolal. Nie, radšej ne. To nerob. A to je pravda. Lebo keď jedenkrát Paťko hral Brookhaven, tak dostal komentár, že aby dal telefónne číslo, že dostane veľa lajkov, peniaz a také blbosti, že jak som vyskúšal to? ľudík, alebo jak sa povie, ľudík, nejak tak. Sa to je ten istý, čo mne poslal ten koment. No, ten koment. On to poslal mne aj nemu? Jak? Tak ten ľudík, čo si hovoril. Áno, ale len tebe. Ja som myslel, že aj niekomu inému to bolo. Akože ja aj ten neviem, lebo môže ti volať asi. Paťko, toto zatvorme. Ukáda to je. Tie oči nejsú dobré, pozri sa.
To nejsou dobré oči. Paťko, rýchlo. Otahení. To nejsou dobré oči. O, jedá rýchlo. Zraj sa naňme, či sa mi nehybe krk. No. O, Zátvor. zatvor. I hate you. Toto není dobré. I hate you. I hate you. What? I hate you. Tom service. Jaj, dobré. Musím nakomunicovať. Jedno malý. Máme. Nezývaj tak. Nie, normálne na kameru. Je v pohode, ok. Pozriem sa fotku. Pôjde na fotke. Nie. A ešte chcem sa oznámiť, že keď chcete byť môj friend, tak tu máte môj username. Tady. No a ja ukážem v mojom videu. Pozrite. Takže rád by som si vás pridal. No. Dobre, ok. Rád sme si vás pridali do friendu. No, akože pokud ste videli moje posty, že tak v nejakom roku 2030 si rivalnem svoje číslo v roku 2030, tak to bude pravda, lebo v roku 2030 budem mať 20 rokov. Jak? 2030 15 budeš mať. To je dobré, to sme vyzvednúť číslo. To budem oného starší. Takže, no teraz mám akurát 12. A ja aj sorry, 6, toto budeš mať 16. Takže proto. Dobre. 12. A keď ma niekedy, no. A keď ma chcete niekedy stretnúť, tak by ste mi museli možno napísať na e-mail. Ale toto, Paťko, mne napadlo, že by sme niekedy dali, že live stream. Nájde live stream. To sa chceš face reveal? Nepotrebujeme na to kamery, lenže hrajme live. Ja som zabudela. Že to ide bez Však kamery. ja mám rodinskú kameru, víš? No ja mám na počítači. Ja mám aj počítač, tak ja môžem aj cez to robiť. Ale že ja môžem sa pripraviť. No. Takže, no. Ja som to čo robiť. Tak mám kameru, moju rodinskú Nikon, ktorá dokáže natáčať videa na 1080p. Takže by to bolo... Na toto, opa, nechoď sem. Daj mu maple syrup. Tak ty to rob. Maple syrup. Ja viem len, že dostanem... Urob to ty. Maple syrup. Dostal si minus? Monster Texel maple syrup a necukor. O, jej, super, tak to funguje. Áno, došiel. Ale ukáž, to je tu. To mňa sa nemôže, prečo to monstrum má rád maple syrup. Ani ja neviem. Javorovi. Ne, zlá fotka. Pozrite. No to je. To nemôžeme. No servis. Biu. Barnej. O, jeden, rýchlo. Musím spadky to dať. A pamätáš si, že ak ty si dostal ten kávovar od toho Barneyho? Áno, tak boli 2 kávovary. Ale dobré, ale zase ten najnovší je pomalší. Ale viacej ti dáva energie.
Nie. A koľko ti dáva? 20. Dokopy. Normálne 15. A po 5, vieš, Co? keď sa napiješ, dostaneš 5, 5, 5, 15. Vieš? A teraz 20. Tak 4, 5. What the hell? Jeda, ja idem do. Jeda, tak sú 4. Idem ti pomôcť. Poď do štvorky, tam sú tie oči, ok? Dávaj. Zober si toto. Poď do štvorky. Ointment. A Maple Seal. Maple Seal. Mám. Poď do druhej. Tam sú tie oči. Jaj. Tak môžeš si predsa dať ty, vieš, Ale ja im to nechcem dávať. prečo? Si ty im to daj. Ne. Ale. Jak to pôjde preč, predsa? Ale please, I need this magic. My mom is kind of homeless. Nail. Ointment. Myslím, že počkaj. Áno, že 15. Raz, 2, 3. Áno, 15. Mal som pravdu. Doktor. Haló. Doktor. I opening new facility for you. Okay. Ja mám viacej peniazí než ty, aby si vedel. No, tak to nemáš na to vôbec peniaze. 3, 0, 3, 0. Good, ok. Berem. 90. Taser. Mám taser. O, dobrá čus. Kúpil som komputer. Mám to dole. Co ty hovoríš? Disk to leave. Ok, je preč. On mal tie zlé oči. Ja si myslím, že daj tento nemám klopal na okno, že... Tak máte vy to, že keď si kúpiš taser a ten, co nám klopí na to okno, tak ho môžeš taznúť a proste na tejte. Áno, ja som to teraz minul. Ja. Máte! Na ňo. Ne! Bro, čo je, mám zapnutý voice chat? Ale máš. No to je divné. No ideme. O, Jeda slizu robil. Fuj. Mám. Tak. Ďalší. Broda. To je slime ako daný. Ja idem do 7. Urob ďalšieho pacienta. A idem stríkať. Rob svoju prácu. Otvoriť. Dobra. Bro, medika. Idem to odvaliť. No. Kde to je? Počkaj. Tak. Máme. Máte, ale má iné oči. To má tento. Máme tento. To neviem, že je dobré. Radšej to daj preč. Zatvorím ho. A tamto. I love it. I don't care. A že sa mu nehýba v krk. To je YouTube teraz. Ja pozri. Idem. Nastav ruku. Reflex. I'm pumpkin fan.
I have a point. OK. Jak sa volá? Finn Pumpkin. Jaj. Ukáž, aké oči má. Pohode. Vlasy, nech sa nám nebude počítať. Áno, viem. O, Pero. dobre, poď ďalej, rob, ja toto robím. Okay. Hej, trojka ešte není hotová. Jaj, aha, to je pre ňoho. Luna Čus. Smith. Vole, Luna je môjho spolužiaka pes. Luna sa volá môjho spolužiaka pes. Dobre, došiel k nám môjho spolužiaka pes skontrolovať. On je iba vizitor? Asi došiel vizitnúť. Ja som videl Stalkera. Takú čiernu postavu. Fuj, slíz, fuj, slíz. Slízame. Hotovo, mám zarízený slíz. Fire extinguisher! Bro. Stop. Dobre. Vole, to bolo, že si. Procent. Dobre, stačí. A ja idem surgery urobiť. Operáciu. Dobre, už ťa nechám, ja budem ťa stýkať. Zata rob ďalšie. OK. Vole, Ratiu došiel. Čo? Ratiu došiel tam níž. Ratiu došiel. Ratatuj. Ratatuj. Ale on sa volá Ratiu, ne Ratatouille. On sa volá Ratiu. Ratatuj. Ale nerob. Volá sa Ratiu. A čo? Je to také isté. Dobre, ja robím ticho, ticho. To je pravda. Ratiu je... Tu máš Ratiu, kde budeš? Tak, Ratiu room 3. tak. No-ka. Sasaki. Hotovo. Mám to hotové. Okay. Káva. Káva. Rýchlo káva. Ja mám 89, ja nepotrebujem. No, mne to dalo 15. Pozrite, tady je trezor, viete o tom? Pozrite. V 5, keď to dodáte preč, je tu... Áno, to sme vám chceli ukázať. No, ale ja neviem, jak to mám robiť. Jak od neho mám dostať Ja im to kľúč. ukážem. Ale jak dostať kľúč? No to ani nevieme. Takže keď víte, tak nám napíšte prosím do komentárov. Áno, prosím vás. Ja risknem môj život, aby Martin mohol operovať. Počkaj, čo máš? To není dobré. Daj to do košavka. Ja na to oko hore? To funguje na to? Ja som myslel, že na toho pacienta to dávaš. Vypadá dobre? Ty brďo. Kedy chceme to tak ukončiť? O 30? 30. No, môžeme 30 minút. Akurát bude 14. Neviem koľko. No, idem operovať. Operovať? Idem operovať. Som zlomzla.
OK. Rátiu je tady. Čo si, bol si rátiu? Co si baka? Lada. Bang, bang, bang. Výšer, nerob musím mať, nerob. Ratatuj. Stačí. Strikal som pacienta, takže mu bude lepší. To je, on je stále chorý. Keď som ostrikal pacienta, what the hell? Dal som mu heavy. Hotovo. Doktor. Doktýr. To má najhoršie. Pichlavé to má. Čo má? Ty Aj ty rohy. rohy. To je pravda, má to Medicine. Unstable. Podľa mňa Mr. Harlow je ten zlý, víš? Áno, ja som videl v lobičku, tam hore na budove vypadá, že má úplne zlé oči a také. Takže je podľa mňa zlý, ale zase on je invincible, takže nemôže mať ísť. A tým si to zobral. Idem ťa tej. Tej z neho. Náš nepôjde. Myslíš si? Dám printer. Faster a to je všetko, čo môžem. Taser ďalší, ale to niečo tu. Voli, ja potrebujem ďalších $5, aby som si kúpil extra check-in window. Ja som toto vylepšil tlačiareň, aby bola rýchlejší. No to napísal, že not enough money. Máte, máš 190 €. Ja mám 65. Ja som už na tú tlačiareň minul. No, ja som mal 185. Myslím, nepamätám. Ty jedna. Ja na to nemám. Idem tejzovať pacientu. No! Takže ty si tu. Tak, toto. Je normálne. OK. Bolerum 6, to je ťažké. Jak je v pohode. Asi dobre. No. Sú všetky počítače sú černé. Jak sme dali ten upgrade. No idem ťa operovať. Idem ťa pozerať. Paťko, taser potrebujeme. Ja robím niečo. Počkaj, dej, room 2. Taser. Počkaj. Je v pohode. Ja som si to nedal. Sviečky som urobil. Náš potrebuješ taser zas. Náš potrebuješ taser. Neviem. Na ňom by sme, vieš, tú elektrinu dali do ňoho. Ja som to už dokázal. Prečo to si neurobil? Dorob to, ja idem sedmičku. Som neurobil toto všetko. Ukáž termo, medkit a IV drops. IV drops. Ive? Áno. Ne eye drops, ale IV drops.
Daj mi Ive robiť metky, to tak dám. A nemali sme toto Moonbok, alebo jak sa volá? Hrať. Paťko. Nemali sme hrať to Moon, a jak to vieš? Dan. Pip, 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 pip. Čo robíš? Ale dobre sem tým. No, volený sa z barny vypadne. Ne, daj mu kafe. Ja mám 67. Ja som mu dal trochu vypité káfy a on to aj tak akceptoval. Áno. Dám ho to iznať. A co sa stane, keď to nesúhnem, čo? No, accept. Thank you. Ja budem akceptujem to. Ale to treba! Thank you. Daj mi pokoj. A sa dostaneme free coffee machine. Hurá. No, aspoň. Ale vy to máte, že 15 plus 15 je 30. No. Asi dokopy nežíme. So, get your sanity up, coffee, brain a čokoláda. Paťko, teraz ja tady budem robiť, ty budeš robiť ako doktor. OK? Ale za 3 minúty to asi už dávame. Stopujeme. Poznáme, došel ten týpek, že to narobil toto. Stop and cinnamon. Myslím si, že sa volá Cinnabon. Tak cinnamon. China. Tak volaj. Ale moja babka hovorí, že Čína je najkvalitnejší oného. Dobre, no, ľudia, pokud to víte, akože viem, že ste starší, tak nám napíšte do komentáru, Ne! Oh my god. že či Čína je najkvalitnejší, najkvalitnejší štát na svete, alebo moje babky iba overy reaktujú. A toto u mňa napíšte, že Minecraft máme hrať alebo Roblox. A keď Roblox, tak napíšte akú hru. Áno. A ktorý komentár dostane najviac, tak to urobíme. A ešte mne napíšte Minecraft hru, že jaký si máme zahrať Minecraft Game Mode. Máme zahrať bez niečo také. Pôjde. Ja som omylom zabil niekoho, Paťko. Proč? Omylom. Tam boli také dve lahvičky isté, vieš? A Tak ty sa máš pozerať na tie... ja viem, len ja som tak rýchlejšie išiel a potom... Ty si neho... Jop, akurát! My friend, I wonder... Jop! Posledný, keby som ešte jedenkrát to vypil, tak by som musel počkať. Your favor. Zazvoní. Ukáž. Zazvoní. Čo tu je? Jak vyp... Oh. Moja sestra.
teraz zvoní zas. To. Ja viem, že kurs. Vene, nekúkajte, toto zvoní? Ja viem, kto to je. Ja to viem. Čo ma káže? Ja neviem, to sa Marinky. No. Dobre. Okej. No, Zvoní. dobre. To je asi tak, čo chceli sme tak ukázať. Dobre, okej. Poďme vedľa seba. Pozrieme sa na seba. Poď sem. Tak. Takže ľudia, chceli sme povedať, že čaute. Čaute.